Ešte pred recapom, keby niekto má záujem, tak spolu s chlapcami z Tradewise sme releasli náš vlastný Forex Trading e-book. Či už si začiatočník, alebo chceš sa len niečo nové priučiť, vylepšiť si win rate, tak neváhaj, link dole v popise. E-book je buď zdarma ku členstvu na našom Tradewise Discorde, alebo si môžeš kúpiť aj zvlášť na Gumroade. Všetky linky dole v popise, poďme na video. Čaute chlapci, vítajte pri dnešnom trade recape, kde si zanazveme trade, ktorý som dneska koloval na Discorde, GBP USD long. Nakoniec nám hitol stop loss a za aj time frame hľadiska som bol opäť bullish, keďže nejaký väčší reject, respektíve od tohto point of interestu, ktorý som mal vyznačený aj v minulých trade recapoch, sme vlastne dostali tu nejakú reakciu a následne move vyššie, čiže teraz už čo sa týka eura, budem targetovať fakt nejakú tú buy side likviditu, možno aj túto, pretože sme fakt proste bullish. To isté platí aj pre GIU, kde túto buy side likviditu myslím, že určite sweepneme. A podľa mňa nemáme veľmi dôvod neísť vyššie. Čiže pôvodne som chcel brať trade na eure, kde som asi aj mal zobrať, ale OK, zobral som ho na GIU, poviem si prečo. Mali sme tu tento hodinový fair value gap. Potom ako sme breakli hodinovú structure, tak po tomto agresívnom file som hľadal nejaký low time frame entry. Pôvodne, keď tu bola táto konsolidácia, chcel som veľmi vidieť nejaký väčší sweep a zároveň aj fill tohto 5-minútového fair value gapu, keďže na GU sme fair value gap filli hneď ešte vlastne tým ďalším candlom po tom, čo sme ho formli. Euro nakoniec ho nefillo vôbec. Mali sme tu 5-minútový sweep a následne po breaku vyššie už som nečakal, že sa dostaneme naspäť. GIU bol medzi tým celkom bullish. Následne, keď som si pozrel low time frame, mali sme tu tento sell-off. Následne sme tu mali takúto konsolidáciu, kde som fakt nevedel úplne čo očakávať, keďže sme kvázi zároveň boli v bearish aj v bullish fair value gape. A tak som čakal, že čo spravíme. Následne sme tu breakli vyššie. Mali sme tu retrace do minutového fair value gapu. Tam som pôvodne chcel enterovať. Aj som asi mal. Ale nakoniec som trade zobral na GIU, kde to do vtedy, kým som nezobral trade, vyzeralo lepšie. Vyzeralo to, že GIU má opäť väčšiu silu, čo nakoniec, ono celkovo aj má väčšiu silu, ale hneď potom, ako som zobral trade, tak tú silu nejako stratilo. Ale mali sme tu hodinové, ja som toto bral ako relative equal highs, nebral som to ako nejaký valid sweep, tento tu candle proste, bol to fakt o pár, bohovia to nie je ani jeden pip, o 0,2 pipu vyššie od tohto high, čiže čakal som nejaký väčší sweep, ktorý sme tu už aj dostali. Následne sme tu sweepli na low time frame 5 minútovú likviditu, breakli sme vyššie, formili sme 5 minútový gap. Bola tu reakcia, následne na 1 minútovom po tejto reakcii som enterol. Následne sme mali aj taký menší break a potom sell off, disrespect 5 minútového gapu a stop loss. Dostali sme sa vlastne znova do tohto tu gapu, sweepli sme túto sell side likviditu a potom stali nejaký move vyššie, ktoré sweepol aj túto buy side likviditu, kde som pôvodne chcel dávať stop loss na break even, ak by sme toto sweepli. Targetoval som dneska menší move, 4,9 pip stop loss, čo možno nebol úplne najlepší ťah, lebo pôvodne som chcel na eure ešte pred týmto tu tradeom som chcel pôvodne brať tu od tohto 5-minútového fair value gapu trade, ktorý by bol nejakých 8,1 pip stop loss.
target rovnaký a bol by to vlastne rovnaký risk to reward pomaly ako trade na Giu, ktorý som bral, ale bol by tam viac blind stop loss a bol by to lepší trade určite, ale po tomto breaku vyššie už som neočakával, že sa naspäť do tohto fair value gapu dostaneme. Targetoval som na eure túto buy side likviditu, ktorá vlastne bola spôsobená news. Tento tweak, ten sme vybrali. A následne sme vybrali aj tieto relative equal highs. To bol môj vlastne main target, čiže opäť trade na eure bol lepší, opäť som vybral ten horší pár. To bola asi hlavná chyba. Celkovo tento trade, no nečakal som tak volatilný pondelok, aj keď sme tam mali nejaké news, ten volume bol veľmi slušný. Čiže asi, kebyže mám zhrnúť, čo som mohol zrobiť lepšie, tak je zobrať ten trade na eure, prípadne ho zobrať na GU tu, kde som ešte ani netradil, pretože to bolo pred Market Open, ktorý bol 14.30 na tomto candli. Možno už nebolo úplne najlepšie brať ten trade na GU, kde sme spravili maličký sweep. Čakal som, že zrobíme väčší, nakoniec sme ho aj zrobili, ale až potom ako sme hitli stop loss, čiže máme tu ďalší loss a začínam sa trošku bať. Nie, začínam sa báť, ale už fakt by som chcel nejaký win zobrať, aby ma to trošku nakoplo, lebo posledný týždeň a pol sme mali 3 break-even trady, jeden loss a dneska ďalší loss, čiže jo, už to chvíľka bola, čo sme mali nejaký win. Tento týždeň, ako som už spomínal, budem tradiť pravdepodobne celý, máme tam veľmi fine news, ktoré by nemali ovplyvniť market natoľko, aby sa nedal tradovať, ale mal by spraviť nejaký dobrý volume. Čiže asi toľko k tomu. Vidíme sa zajtra.